Neľudská dávka tohto fetu. Ale aby 3 tornáda boli vonku. 10 000 kalórií challenge. Sa naserem to, sprášim už po súťaži za tých pár hodín. Pochvál sa, ako ti je? Ako koň. Dobrou som ti teda namiešal. Kokos! No pajdi, kde tu znásilníme. A tretí sú buzeranti. Vieš, a teraz mi budú do komentov písať, že kto sa holí, čaká návštevu. Ľudia, vítajte pri ďalšom videu, ktoré vychádza po dlhšej dobe, za čo sa vám ospravedlňujem, ale bolo nejakých pár povinností, ktoré bolo treba splniť a keďže máme pár dní do súťaže, tak aj vyzerám. Dneska máme posledný tréning nôh. Vy, keď pozeráte toto video, tak včera bol tento tréning nôh. Blíži sa nám peak week, týždeň do súťaže, vidno to na mne, vyzerám jak z dochlina. Čiže tomu bude odpovedať dnešná predtréningová suplementácia, a to je nič iné, len neľudská dávka tohto fetu. Tak toto vyzerá. Toto je príchuť asi, že grcka na druhu. Moja sa ešte ako tak dá piť, ale dneska som dostal ponuku od svojho brata, že koštni, tak to ideme vyskúšať. Ale no, nechce sa mi do toho, ale je to treba, takže na zdravie a vidíme sa pri tréningu. Valium ako tak už šlape, čiže troška života sa do mňa dostalo. Ja iba k jednej veci sa chcem vyjadriť. Vidíte, ako je vonku. Celý deň od Boha svieti slnko a teraz, keď ideme sa cvičiť a človek by aj uvítal, že proste dobre, bude trošku teplejšie, bude schopné počasie, nech sa mu aj chce ísť cvičiť a takto, ja nepoviem, toto počasie je OK, ale aby 3 tornáda boli vonku a tsunami zároveň, tak akože just to musí byť vtedy, keď ja potrebujem skočiť do toho auta, nesiem techniku, všetko zmokne. Všetko. A potom si to studené oblečenie mám dať na seba. Čiže paráda. Ľudia, Valium odporúčam na vlastnú zodpovednosť, lebo pred chvíľou som zomieral z diety a teraz sa cítim, ako keby som v diete ani nebol. Takže nechápem, ako sa môžu nájsť bombardéri, ktorí proste povedia, že mne to nič nerobí, to je proste slabé. Ja musím dať 2 odmerky. Čo si, kámo, by som zdochol. Ale dobre. Aspoň budeme vedieť odcvičiť plnohodnotný tréning. Nie ako z dochliny. Bude dobre. Dobre bude. Fú. Sa cítim fakt ako nový človek. Toto bude mať dohru, ale 100%. Bude mať crash jak kokot. Strašný crash efekt bude mať. Výhoda je, že nebudem aspoň taký hladný. Nevýhoda je to, že asi budem mať problém zaspať, čo mám aj tak, keďže tá regenerácia a spánok je na bode mrazu už dobre 2 týždne skrz diety a lieky na spanie do seba trepať veľmi nechcem, lebo bez nich už potom nezaspím vôbec. No nič, pustíme si skillet a ideme na to. Školácka chyba. Opustili sme si tréning. Fuj. Čo mi bije na to, že mi bývalo stále zima počas tréningu, tak teraz mi je až príliš dáke teplo. Nevadí. Tréning bude dobrý, potom bude horšie.
Okay, everybody. Cvik číslo 2. Spotený som jak pes. Ale dobre, aspoň je telo zohriaté a vyhneme sa nejakému tržnému zraneniu. Radosť cvičiť, takúto dávku som mal dávať asi častejšie, ale fakt sa bojím toho, čo príde potom. Ale to bude zaujímať Standia po tréningu, nie Standia na tréningu, takže ideme si to kaziť. Dokonca ešte pumpa je dobrá. Dokonca až príliš dobrá. Fú. Dobre. Dobre. Názor? Dobre mi popukalo. Pracovná séria, prvá, top set. Na to, že ma tam lámalo nejakých 88 kg pred nejakými 2 týždňami, tak teraz tam ideme fullku, 95 kg. Bude to zábava. Na poctivých 6 a nejaké 2 polovičné. Ale bude to stáť za to. Forma sa doručí. Nedeľu je súťaž. A po súťaži prichádza presne to, že sa ide žrať. Čiže tam sa určite vyjde vlog zo súťaže, ak sa nestane nejaká volovina, že by sa mi napríklad všetky zábery z kamery vymazali, čo pán Boh zaplať, to nie. Boh ochraňuj. Ale po súťaži prichádza žranie a to určite budem tiež dokumentovať. Čiže môžete sa tešiť na 10 000 kalórií challenge. Ale ja si úprimne myslím, že to bude aj viac ako 10 000 kalórií challenge. Sa naserem to, sprášim už po súťaži za tých pár hodín. Takže hoďte si odber a sledujte, lebo na tomto kanáli sa ešte veľmi zaujímavé a veľmi vtipné veci budú diať. No dobre, dosť rozprávania. Dáme si tam ešte o 5 kg viac a ideme drop set. I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Dobre, toto mi už teploku zdvihlo. Dobre, ale hlavne treba s rozumom, pretože je to prázdne, je to suché. Suché doslova. Alebo tak, ja sa cítim furt suchý. Treba hlavne kontrolovať tú váhu, aby sa niečo nestalo, lebo
Teraz, keby sa mi niečo stane, tak ma asi doslova by ma vyjebalo. Aj psychicky, aj mentálne. Poďme na ďalší cvik. Počuj ako koň. Koľko? By som išiel behať na pás, cvičiť nohy, cvičiť tetky, všetko v jednom. Všetko v jednom by som išiel cvičiť. Dobrou som ti teda namiešal. Kokos! Dobre som ti dal. Neviem, čo mám robiť, neviem, čo mám toto, ale chcem všetko. Koľko si mi dal? Je mi to jedno, dobre sa cítim. Dobre, prípravné série máme za sebou. Zoberieme ťažkú rovno pajdy, tie tu znásilníme. Skillet dneska, ale mohli by aj hrať. So hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Dobre, dopracovali sme sa už ku kvadrákom. Prvý cvik si dáme po jednej nohe, toto predkopávanie. Nie z hľadiska toho, že je to optimálne, ale aby sme trošku predunavili tie stehna, aby sme potom nemuseli dvíhať bomby na drepových cvikoch. Ale toto je kokotina, lebo si sem neviem dať tú nohu. Skúsime to takto. Á, dobre. Takto je to fajn. Ešte stále prípravná. Kokos, ale aj tie šlachy mám suché. Praská v kolenách. Ako starému chrenovi. Zase nevidím nič. Jednu prípravnú sériu máme v tomto cviku za sebou. Už troška do toho opreme. Dáme ešte toto prípravnú, to dúfam, že nebude pracovná, lebo budem spotný. Nejaké 2-3 opakovania. Pod mi spadol. Kde je? Tu je. Poď sem. Dobre. No jedno, 3 kotúčiky tam ešte nabijeme. Dobre, máme tam o 3 kotúče viac, takže tu už dáme safety first bandáže.
placebo z Jim Beamu. Ako sa cítiš? A jemu je dobré ako mne, keďže som mu pumpu miešal ja. Next squat máme za sebou. Teraz si dáme tento tehličkový leg pre sede, znova po jednej nohe, s tým, že sa zameriame na ten hamstring a na tú prdel, aby ešte viac nám na súťaži vyšli tie pásy na tom zadku, aby sme mali reach proste jak strúhadlo na zemiaky. Oj, ale... Ešte tam potom samozrejme pojeme prinožovanie, roznožovanie, ale ešte jeden z tých silových cvikov drepového charakteru. Znova kontrolovanie dole s kontrakciou tu a aj tu. Dobre, ale rozcvičení sme, takže jedna prípravná na nejakých 4-5 opakovaní bude úplne stačiť. Nazdar. Fú. Tu som tu už ako doma proste. Tomu čau, serus, nazdar, dobrý. Prekvapuje ma, že mi dneska ešte nikto nevolal. A potom mi tak ľudia zvyknú. Vojdem sem, ako náhle vstúpim cez prach posilovne, začne zvoniť mobil, začnú pípať správy, začnú volať z roboty. A proste potom som jak call centrum. A vadí. Treba pustiť letový režim a ste došli. Opa. Fú. Špina ťažká. Dobre. Čo máme ďalej? Tak je toto popiči prinožovanie, ktoré vrzga a tlačí. Preto som si radšej nehal bandáže na kolenách. Už iba prinožovanie, topset, back offset, roznožovanie na prdel, takisto topset, back offset a uvidíme, ako sa budeme cítiť. Možno mi zajebe a ešte si dám výpady. Ešte riťku pocvičíme. Pocvičíme ešte riťku, aby vyšli pásy ešte viac.
Ale prišiel som na zásadnú chybu, na čo som zabudol. Ja sa idem pučiť, dokonca ešte mám aj tréning nôh a ja som si tie nohy neoholil. Chyba. Jedna veľká školácká zásadová chyba. A možno pre niekoho budem buzerant, alebo homoš. Ale nie, proste ja som kulturista a ešte obzvlášť keď som v diete, tak sa treba proste holiť, lebo tie chlpy vám proste robia 3% podkožného tuku navyše. Proste oholíš sa a zázračne si chudší. Ale to sú podľa mňa 3 typy ľudí, ktorí si proste holia takto partie. Prvý typ sú kulturisti, druhý typ sú futbalisti a tretí sú buzeranti. A ako to prvýkrát niekto skúsi, to nevie prestať už. Áno, ale ono je to super proste mať, keď si čerstvo šejvneš nohy, Áno. to je to jeba. 2% tuku dole. Tomu ver. Normálne si sa z čanky stal shredded. A vieš, a teraz mi budú do komentov písať, že kto sa holí, čaká návštevu. Tento debil sa tu pumpuje, aby mu nespadla pumpa, kým ja docvičím, aby som ho pofotil. Počkajte, vám to ukážem. Jedna až 10 ako veľmi si jebnutý. 10. Treba byť už aspoň sebakritický. Musí byť pumpa. Však musí byť pumpa, jasné, dobre. A keď cvičí 2 roky a človek čaká, kým sa pôjde popučiť, no tak mu tá pumpa aj spadne. Treba trošku popumpovať a... Poznáme jedného experta, čo odcvičí nohy. Vtedy je to úspech, že tie nohy išiel odcvičiť a že ich odcvičil. Ale odcvičí nohy a samozrejme, keď už dojde k tomu momentu, že dáme si posing, tak chytí 40-ky jednoručky a ide pumpovať. Dobre, bez rozcvičky, bez ničoho. Treba napumpovať cecky, treba napumpovať biceps, ramena, všetko, lebo jebať. Jebať nohy. Čau, Maťko. Poďme sa na to pozrieť. Berte to s rezervou, ľudze. Lebo je to prázdne a zaliaté ešte. Takže tú originál formu to ešte len chytí. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Usually I put something on TV, so we never think about you and me. But today I see our reflections clearly in Hollywood, laying on the screen. You just need a better life than this. You need something I can never give. Fake water all across the road. It's gone now, the night is come. But sometimes all I think about is you. Late nights in the middle